2. decembra. Keď sa po zemi i mori rozniesla správa o narodení dieťaťa, neboli to len muži a ženy, ktorí prichádzali úctiť sa si ho darmi. Aj zviera tak neukráčali, viedlo ich svetlo kométy. Vedeli, že sa udialo niečo mimoriadne, že je tu nový kráľ a treba sa mu pokloniť. Každý priniesol, čo mohol. Predovšetkým seba samého a potom malý dar, malý alebo veľký, ktorý im myslel na dieťa. Kravy, kozy a ovce ponúkujú mlieko, ktoré pastieri premenovali na maslo a syr, aby sa ním živil nielen Maria s Jozefom, ale aj obrovský zástup, ktorý sa zbehol do Betlehema. Jedna ovca, štedrejšia ako ostatné, mu dokonca ponúkla svoje jahňatko, ale Mária jej ho hneď vrátila so slovami. Pre mamu je to najväčšia obeta, ale nikto ju od teba nežiada. Jahňatko je najlepšie u teba. Toto mohla povedať iba mama. Pepavé vtáky poskytli svoje spevy a tie, ktoré nemali pekný hlas, ponúkli svoje mlčanie. Psi a mačky svoju prítomnosť. Obtierali sa Márii okolo nôh, Jozefa lízali po tvári a veľmi bojazlivo sa zľahka dotkli končekom jazyka aj malej pestičky dieťaťa. Keď motýle prekonali strach, sadli si na okraj kolísky a tam zostali. Občas veľmi pomaly svietili krídelkami a dieťaťu sa podarilo svojim ešte trocha rozmaznaným pohľadom zastaviť na ich farbách. Malý sa usmiel. Mravce darovali všetko, čo nazbierali, takmer za celý rok. Zrnka obilia a prosa, ktoré by stačili na koláči pre dieťa, keby mal zúbky a mohol ho pohrísť. Aj tento dar Mária jemne odmietla. Stačilo, že myslela na dieťa. Iba jedno zvieratko nevedelo, čo darovať novému kráľovi. Bol to komár. Zvuk, ktorý vydával, keď letel, bol na uspávanku príliš slabý. Okrem toho nemal žiadne zásoby, lebo sa živí čerstvou krvou. Ale v tomto zvláštnom okamihu chcel byť tu aj on. Jozef ho počul zúčať okolo dieťaťa v snahe byť blízko a inštinktívne sa ho zahnal rukou. Vtedy komár pochopil. Samozrejme, bolo to práve to jediný možný dar. Nebyť sám sebou, nebyť komárom. Veľký dar obeta. A tak sa posadil na výstupok skaly a pozeral sa na to mimoriadne, prekrásne divadlo, ako sa celý svet skláňa pred novonarodeným dieťaťom. Komár bol malý sivý, takmer priesvitný, že v tom veľkom vzrušení si ho nikto nevšimol. Iba o 2 dní, keď sa Mária pozerala na steny jaskyne, zbadala ho, ako sa trasie, vysílený, zničený a hladný. Hoci tam bolo pre všetkých hojnosť jedla, ktoré poprinášali pastieri aj zvieratá, komára mohlo nasýtiť jediná vec – krv. Ak sa jej nenapije, zakrátko zomrie. Mária, ktorá vo chvíli veľkej radosti nechcela vidieť trpieť ani najmenšie stvorenie, odkryla svoje biele rameno a povedala mu – poď. Komár hneď nepochopil. Poď, zopakovala Mária. Poď a napíj sa. Poteš sa pri mne. Napokon aj komár bol iba živočich, hmyz, ktorý zomieral. A tak sa nechal položiť na Máriinu kožu, už nemal silu letieť a pichol ju, ale jemne, tak jemne, ako len mohol. A pil. Ešte nikdy nepil takú sladkú krv. Ďakujem ti, že si nepichol moje dieťa, povedala mu nakoniec Mária. Je to najkrajší dar, aký si nám mohol dať. Komár odletel opitý a šťastný.